darček, to už sú Vianoce a žiadna akcia pred nami? Samozrejme, že sú Vianoce. A žiadna akcia pred nami? To ako myslíš? Veď predsa 8.12.2023 je veľká akcia v centre voľného času, sú vianočné trhy o 15. hodine a tešiť sa môžete na gala program, ktorý začne už o 17. hodine. A čo všetko môžem vidieť v centre voľného času? Tak v centre voľného času môžeš vidieť rôzne stanovištia s remeselníkmi, pri ktorých sa môžete zastaviť a prípadne zakúpiť ich výrobky. A to je všetko? Samozrejme, že to není všetko, ešte sa môžete tešiť na gala program, ktorý bude o 17. hodine a vystúpia nám tam mažoretky a zástavníci tanečnej skupiny Trend, detský folklórny súbor Malý vtáčnik, Winter Show Dariusa Štrpu a tešiť sa môžete na hostia pána Petra Pavlíka. Už si robím voľno, nech môžem prísť. Spravte si voľno aj vy, nech sem tiež môžete prísť a my sa na vás tešíme.